Čaute ľudia, moje meno je Ladiem a vítam vás v mojom ďalšom videu. Ako som v minulom videu sľúbila, dnes si spolu postavíme Minecraft Zoo. Tak určite dopozeraj video až do konca, daj odber a like a môžeš mi napísať do komentárov tvoje obľúbené zviera. Tak ja už nebudem zdržiavať a poďme na to. No a keďže naša zoo bude naozaj obrovská, potrebujeme dostatočne veľkú a rovnú plochu. Zároveň chcem, aby táto zoo nebola ďaleko od môjho domu, v ktorom sa práve nachádzam a ktorý sme stavali v minulom videu. Ak si ho nevidel, určite sa choď pozrieť. Aby sme to nemali zbytočne ďaleko, alebo aby sme sa nestratili. Áno, aj to sa mi už stalo. Chcela by som ešte spomenúť moju knihu odberateľov. Kto nevie, o čo sa jedná, do tejto knihy zapíšem prvých 20 odberateľov, ktorí mi napíšu komentár. Ten by mal obsahovať ich meno a odberateľ. Ako môžete vidieť, táto kniha je stále prázdna, takže stále máte šancu byť v nej zapísaný. Viac informácií sa môžeš dozvedieť v mojom videu. Postavila som svoj prvý dom na kameru v Minecrafte, ktoré sa nachádza na mojom kanáli. OK, takže späť k videu. Takže ľudia, kým sa ja tu vykecávam, začalo nám pršať. Pekne. Ale ani to ma nezastaví, aby sme našli našu rovnú plochu. OK, takže veľká travnatá plocha je nájdená a teraz sa ide stavať. Takže stala sa mi taká nemilá vec, a to taká, že som samozrejme natáčal stavbu zoo, ale celý záznam sa mi vymazal. Neviem, ako sa to stalo, proste nemám ho, ale s tým už nič neurobíme. Jediné šťastie, že ten záznam nebol až tak strašne dlhý, takže som stihla postaviť vstupnú bránu a billboard, kasy, fontánu a nedokončený suvenír shop. To bola taká menšia prehliadka, ale teraz poďme dokončiť suvenír shop. Takže tu ho máme a ako vyzerá vnútra, na to sa poďme teraz pozrieť. No, zatiaľ to ako nejaký suvenír shop nepôsobí. Je tu pár okien, steny a kasa. Potrebujeme však nejaký tovar, ale keďže v Minecrafte úplne nenájdeme suveníry, budeme musieť improvizovať. Takže sa pôjdeme pozrieť do inventára a uvidíme, čo tam nájdeme. Ja si myslím, že aby sme tam mali svetlo, lampáž je úplný základ. Taktiež potrebujeme aj nejaké police, kde budeme vystavovať náš tovar. Je to síce neobyčajné, ale v našej zoo si budete môcť kúpiť maľbu. Dáva zmysel, nie? OK, ja viem, že nie. Ale zase, keď tam bude na nej nejaké zviera, myslím, že to nie je taký strašný nápad. Využijeme aj policu na knihy. Povedzme, že sú v nej encyklopédie o zvieratách. Stoja na brnenie, ani neviem na čo. Tieto sošky medených golemov sa nám tu perfektne hodia. No ale keďže mi došlo miesto, radšej zoberiem čestku a dáme to všetko do nej. OK, takže na chvíľu inventár zatvoríme a dáme si tú čestku. Trošku ju rozšírime. Otvoríme a premiestnime naše veci. Dostala som nápad, použijeme hudobné disky. Toto bude fakt akože najdivnejší suvenír shop vôbec. Ale keď si zoberieme napríklad hudobný disk Mačka, možno by to mohlo sedieť. Ako vravím, sme v Minecrafte, musíme improvizovať, čo už. OK, takže nakoniec som vybrala disky so zvukom mačky, cvrkania, trópy a lávovej sliepky. Myslím, že by sa nám celkom mohli hodiť aj lebky tvorov. A jedno z posledných asi zoberieme kováčské, čo? Netuším, napíšte do komentárov. Ako sa volajú tieto malinké vecičky? OK, to je jedno, proste zoberieme ich. Druhá várka. No a keďže inventár obsahuje naozaj veľa predmetov, ja nejaké vyberiem a potom sa vám ozvem.
OK, takže dobré ráno, čestky už sú naplnené až po okraj a my ideme vykladať. Najprv však musíme pridať police na steny. Takže prvé police už máme a sem prídu runy. Tých mám celkom peknú zásobičku. Jej, svetlo! Už máme jeden produkt vybavený. Let's go. OK, takže videli ste nejaké zábery zo stavby. V tomto videu som skúšala pridať hudbu, tak dúfam, že to dobre dopadlo. Ale chýba nám strecha a nadpis. Tak to poďme dostavať. A na záver urobíme billboard, aby všetci vedeli, že toto je obchod. OK, takže to bolo pre dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Keďže Zoo je naozaj veľmi veľký projekt, budeme to musieť rozdeliť do rôznych etap a teda aj na viac videí, lebo keby som to dala na jedno video, tak by to bolo 1 000 000 hodinové video. A môžem vám povedať, že sa máte na čo tešiť. Takže ak nechceš, aby ti to uniklo, daj tam ten odber a like, zapíš sa do knihy, zapoj sa do súťaže, uvidíme sa v ďalšieho videa a zatiaľ čau.